Tak po včerajšom zápase sme si povedali, že musíme zlepšiť hru hlavne v tej ofenzívnej časti, čo sa nám spočiatku darilo v tej prvej tretine, ale potom, neviem, zase tá druhá tretina, prehali sme ju asi 3-0 sa mi zdá a išlo to dole vodou, tlačili nás každé jedno striedanie, takže to sa hralo ťažšie a ubudali nám sily. Ale máme veľmi dôležitý zápas s Lotyšskom, takže na to sa musíme pripraviť hlavne mentálne, aby sme to zvládli a myslím si, že keď tento zápas zvládneme, tak to půjde oveľa lepšie. Včera tady byl Martin Feherváry a říkal vlastně, že vy jste mu dával rady před prvním zápasem, co by zkušený hráč tady na tomto mistrovství. Jak to funguje, ta spolupráce? Tak som tu 4. rok, čiže snažím sa pomáhať nielen jemu, Maťovi, ale všetkým spoluhráčom, čiže neberiem to nejak špeciálne, ale určite som rád, že hráme spolu, fakt sa hrá sa myslím výborne, ale keď vidím, že mu môžem niečo povedať, tak určite mu poradím a keď si to zoberie k srdcu, tak som rád. Mám nejakú tú zodpovednosť na sebe, ale neberiem to nejako špeciálne. Sme tu na jednej lodi, musíme si pomáhať a nie som tu len ja, čiže ja by som bez spoluhráčov nič nerobil, takže musím sa spoľahnúť na svoj tým a myslím si, že tak to pôjde.